Ahojte, vítajte v tomto videu. Dneska to bude house bezpečka. Počkajte. Kde to je to? Tu je to. Takže, včera sme boli Michalce, ale sme boli na chate, tak som chcela ísť do Zmpina, tu niečo pekla v pepku. Bol som aj na piče sme boli. Takže, prvá vec je fotičko, ja som to kúpila. Mám číslo 144. Včera som sa skúšala. Som myslela, že pôjdeme na kúpalisko. No, keď sme pri tom kúpalisku, tak som skúpala toto tu. Vidíte, čo je to? Máte tam vodu a tak stýkate. No, keď sme pri takom lete, tak som spomínala, tak mám takéto okuliare, ktoré vyzerajú. No, ktoré si ich... Joj. Ale teraz sa takto dá. Hostaj proste. No, je leto a som si myslela, že je na mysli. Takže ani nie je no, posledný. No, sú tam posledné veci. Je to posledná vec, že som to trošku rozrvala. Ja som to trochu rozrvala, takže bolo. Adam, tu musíš všetko. Čo je? Co seš? Squid Game? Deloračko. No, to sú tieto také papierky. Prvý kus. Druhý kus. Tretí kus. Čtvrtý kus. A piatý kus. Tak to zo Pepka. Ešte raz to vám ukážem, pretože takto to bude na učný diel. Takto hovorím. A to je dobré, dajte. Takže tu sú papieriky. To sú papieriky, hej. Mám tu aj také midi-pidi. To pasuje k tomu hudba. Tak. Klasika, bože. A posledné je žilinka. Želina. Mram. Daj štípek. Okuliare. Zakon. Torici, bože. Mesiac mám toto lebo nepoužil. Áno, Ringare. Dakte to. Dakte snížte.
Bože. Tak. Nie płaczę, madam. Tam toho, jak się woła. Toho tu. Zawołaj technikę. A zawołaj BFF. Tipo, je to ukážem. Okay. Dobrý si... Dobrý, ja mám zapomný. Vidíte, že to je toto bude... To je moja bestia. Nám na že chodí po vonkách. Ja neviem, čo má... Ale môj nápad to nebol. Môj nápad to nebol. Poďme na to. Poviem vám to. Môj nápad to vôbec nebol. Nikdy nápad to nebol. No 11.6. prišla do mňa Ninka. Bola streda. Pretože sme sa dohodli, že Ninka príde ku mne. Pohrali sme sa, zatancovali sme si, zaspievali sme si. No, ľahli sme si na moju posieľ. No a Nina má Messenger. A ona napíše mamke alebo ockovi, ale bratovi. No tak Nina mala nápad. Že napíše si. No, napísal si mi a začínala No, začala jej vypisovať. Potom napísala pani učiteľke, Petre Vlhové, Alice, Rose a Jenny. Ako vždycky, tak asi viem, že prečo. Majka! Čože bojíš? Ešte zavolaj sestre. Sesternice, bože. Na WhatsApp. Na WhatsApp. WhatsApp. Vieš čo je WhatsApp?
Dneska mala prísť na Slovensku. Ale ona už cestuje. Tak som... To zvízliha. Komu mám napísať, Bože? Už nemám žiadnych v telefóne. Tak. Poviem, ktorú mám tých. Babka, oči. Babka, bestydanka, krsná Lenia. Mamka, Bože, my sme tady sa rozprávať. Tako, vidíte, že bratranec Matej, Maja strednosvorka, babka, druhá babka, Tamara, tatino. Co mi tam napísal? Oj, Bože. A toto je jaké celé video, Bože, to si dám kľať, Bože. Hovor zlyhal. Číku, hľadám, koľkaj toto tam telko, Bože. Aká? Co je? Čo? No, ukážeme nám, že som bom. Ukážeme. To je môj braček. Hej, nový Bake. Bake, jo. Neboj sa, potom. Takže máme tu Juicy. A to vypšajú vzťahovajstva. Prezentujúca. To ty? Asiši! On sa tak narodil. No, mamka mala také, že každú noc akoby mala injekciu. No a Ramko je taký, že pozera také nerozprávky auta a po anglicky, no on vie teraz po anglicky a teraz bude mať obklad. Lebo bude mať 4 ročky, už mal 4 a zajtra bude mať oslavu. Zajtra bude mať oslavu. Takže Juicy Bone. A to je Aronko, aká je toto farba? Kick. A toto? Crack. Ako sa zdá? Takže toto je Juicy. Aká je toto farba? Loď. Tak. A toto je Juicy Bone. Potreba. Cake, ja, cake. Ja, cake. Vicky, tvoja sestrnica. Ajo, sestrnica. Máme Vova Bobo. Aronko, ty máš tope a ja mám tope. My máme spoločné. Ne, maj pusla. Aronko, tak otvor. Nie. Bože, nie rozprávam. Tak to vyber. Aronko, je už to rozbalené.
mám druhú. Krabička. Ne, Adamku, nie. To už je takto rozbalujeme. Tak. Počkaj, tak. Adamko, po tej homky, áno? 3. Vyber to, Adamko, takto. Ukáž, Adamko, aké máš. Máš si kúta, aj mám zeleného. Lenže je to lafu. A mala bobu. A ja mám lafufu. Ja mám lafufu. Máme lafufu. Adamko nemá lafufu. Maku. Adami, ty nemáš lafufu. Iba ja mám. Že počuť. Adamko, som sa rozhodla, že ty to budeš mať. Pretože... Adamko, to si môžeš nechať, to je pre teba. Adami, to je pre teba. Adamko, ty sa do toho nestaraj, toto je pre teba. A to? Toto je pre teba. Čo? Toto je pre teba. Nechceš. A toto? Ty zhoduješ rabubu. Nechceš lavubu? Ne. A toto? Ne, nechceš rabubu. Môj brat je pum pum pau. 1, 2, 3, 4. Oh! Asi však. Adamko, tak go rob. Maka píšu. Čo? Maka nepíšla. A A teraz do hlavný. Aj šupe. It's a môj jak. Aj ty chciałbym z tym takiego zająć. Ja mám teraz dala bubu. A gdzie był się wcześniej? Jedno na A spíť. ja chciałam się Najmä hovorila, že povedia. to by swej. A co to do aka wśród się mówić. A moje już będziemy mówić. A my się I think it's to your dog. Да. Ja. Ešte video nekončí. Apatia. A my? Pustíme nejakú pesničku. A to? Vága. Ja to tu nemám. Sorry, ale ja mám tam Toto. Ty toto. Ja chcem toto. Ty si žila, pozri sa toto. Prečo ja rozmúvala? Skočíš. Témou prosím, fuj témou. Stop. Ten was stop. Musím padnem. Okay, skizzy face, scenting dog back. Trying to get your lips for real. Red house, red house. This is you. Toto. To je dobré. Billie Eilish. Nie, ale wiem, że to. No drip. Baby.
Dawaj. To je môj brat. Adamko, ako sa voláš? Adamko, ako sa voláš? A to. Adamko? Poď Adamko. Adako. Mariovič. Vič. Poď Hanka. Haka. Mariovičová. Majmičová. Adamko. Svaj. Koľko máš očky? 4. No, a ja? Ja mám koľko ročkov? 8. Poď 8. 8. Budeme 9. Super. A tam je 2021. 2021. Poď 2000. Adamko, poď 2016. I got you. Mamo, To je samo. Tato? Nie, ano, my moje. Počkaj, Adamko, môžem? A tu. Môj objem. Aj, ty si to ja. Ty si môj vietor, ty som nás, skôr som to, co by dalo? To si dalo. Blackpink in the area. Blackpink in the area. Čekaj, tam napíšem východňare. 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 Toto mi... Vážte si, bratov. Vážte si. Vážte si súriencov, pretože aj oni možno. Toto masíne dajem. Toto východňare. To nemôže. Toto nemôže. Vidíš nie? Vidíš to Sibio. Čekaj. Počkaj. Ja sa mám niečo povedať. Takže, chcem vám niečo povedať. Bože, čo leden, únor, březen, duben, kveten, červené, srpen, září, říjen, listopad, prosinec. Jo, vím po česky. Jo, to počkej. Adam mi povedz leden, únor, tu mám takéto veci, čo sa zošla. Separ. A to? Separ! Tak je ja aka. Aka je Hanka, Maka je mamka, Ocok je Ocko, a Dak je Adam. Hajde, báci byli. Tu. Je, tu. Separ, go, je čo má dobré ráno. Avers. To je XXL, 3XL. Príkladne. Ahojte. Uvidíme sa. Zajtra natočíme vlog. Takže môžete sa na to tešiť, pretože Adamko bude mať oslavu.
Môžete kúkať. Zem. Alanko, tak je to. Ať. Čau,